Ak hľadáte najlepšie alternatívy k Trading 220, ste na správnom mieste. V tomto videu vám ukážem dvoch overených maklérov, ktorých používa mnoho obchodníkov namiesto TradingTre 1.2. A ak chcete otvoriť účet, nájdete odkazy na špeciálne ponuky v opise nižšie. Poďme na to. XTB. XTB je uvedená na Varšavskej burze cenných papierov a je regulovaná najvyššími úradmi, ako sú FSA, FCA a CSEC. Klientské fondy sú uložené na samostatných účtoch a pretože XTB je verejná spoločnosť, ponúka vysokú úroveň dôvery a transparentnosti. Platforma XTB je dostupná vo vašom prehliadači a tiež ako mobilné aplikácie pre Android a iOS. Je rýchla, používateľsky prívetivá a obsahuje všetky kľúčové obchodné nástroje ako grafy, indikátory, nástroje na kreslenie a možnosti stratégie. Čo sa týka vkladov, môžete použiť kartu, bankový prevod alebo miestne platobné možnosti v závislosti od vašej krajiny. Nie je stanovený pevný minimálny vklad, ale začať s približne 200 GBP je dobrý nápad. Poplatky sú veľmi konkurencieschopné, spredy na eur USD začínajú od 0,1 pipu. Akcie a ETS sú bez provízie do 100 000 eur mesačne a nad túto sumu platíte iba 0,2%. Nie sú žiadne poplatky za výber a náklady na konverziu meny sú v súlade s odvetvím. XTB je silná alternatíva, ak chcete nízkonákladového brokera s modernou platformou a bezpečím VI obchodovanej spoločnosti. XM je regulovaný CSEC v Európe, ASIC v Austrálii a IFSC v Belize pre medzinárodných klientov. Oddeluje prostriedky klientov, poskytuje ochranu pred záporným zostatkom a od roku 2009 obsluhoval milióny obchodníkov. XM pracuje s MetaTrader 4 a MetaTrader 5, ktoré sú dostupné na desktopoch, webe a mobiloch. Tieto platformy sú široko používané obchodníkmi, ktorí preferujú automatizované stratégie alebo pokročilé nástroje na tvorbu grafov. Vklady na XN sú veľmi dostupné. Môžete začať už od $5 Ameriky. Môžete financovať svoj účet pomocou kariet, bankových prevodov alebo e-peňaženiek ako Skrill a Neteller. Výbery sú rýchle a zvyčajne bez poplatku. XM ponúka niekoľko typov účtov. Štandardné účty začínajú od 0,6 pipu bez poplatku, zatiaľ čo účty Zero ponúkajú surové spredy plus malý poplatok. To vám umožňuje vybrať si nastavenie, ktoré najviac vyhovuje vášmu štýlu obchodovania. XM je dobrá možnosť, ak chcete MetaTrader, nízke vstupné náklady a flexibilné účty. Ale ak uprednostňujete jednoduchosť, veľmi nízke poplatky a vlastnú platformu, XTD je často lepšou voľbou. V popise nájdete odkazy na špeciálne ponuky pre oboch maklérov, tak si ich pozrite, ak ste pripravení začať. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nechať like a odoberať kanál pre viac takého obsahu. Ďakujeme za sledovanie.